Čaute. Povedať, že sme na prechádzke. Tej sa nechce pozrieť do záberu. No, sme na prechádzke, tak také upršané, lebo pršalo. Tak je také mokro, blato trochu, ale viem, že sa má vyčasiť a byť zase slnko. A zase byť pekne. Proste jeseň. Neviem, som vám chcela proste len tak rozprávať niečo. Ďalšie video a začína pršať, takže počkajte, dám si kapucu. Keby náhodou ma teraz nepočuť. Ako by malo, však ja hovorím normálne len. A tak ďalšie video. Neviem, aké bude. Snažím sa proste dávať. Comic Salon bude. Takže sme radi, že sa bude vyčasovať a že nám to vyjde. Top. A ak ma sledujete však na Instagrame, fotky a tak vidíte už dopredu a priebežne, keď dávam. A i keď video je treba tu na YouTube neskôr, tak fotky vidíte iste skorej. Takže budem rada za nejaký like, koment, napíšete, že ste videli, alebo ako sa vám to páči a podobne. A samozrejme odber a ahojte, ideme domov.